Prvý štvrtok v decembri je v Senici už tradične venovaný literatúre. Slávnostné vyhlásenie výsledkov 31. ročníka súťaže Literárna Senica Ladislava Novomeského začalo v Záhorskej galérii dramatickou kompozíciou v podaní divadelného súboru Zádrabky pri Základnej umeleckej škole pod vedením Lindy Petrákovej s využitím textov laureátov Literárnej Senice Kristýny Oslojovej, Lukáša Ludvu a Jana Mikuša a slovenských autoriek Dany Podradskej, Mirky Ábelovej a Nory Ružičkovej. Odborná porota v podaní spisovateľov a básnikov tento rok hodnotila 432 súťažných prác od 205 autorov v troch vekových kategóriách a podľa ich vyjadrenia zaznamenali veľkú kvalitu najmä u mladej generácie spisovateľov. Seničan Lukáš Ludva, ktorého tvorba zaznela aj v úvodnej kompozícii, zvíťazil v druhej kategórii próza a prezradil nám, prečo píše básne. Som smutný, tak píšem básničky. Asi preto. Aj hlavná cena predsedu Trnavského samosprávneho kraja za poéziu zostala v Senici. Získal ju 21-ročný študent slovenského jazyka a literatúry na Filozofickej fakulte Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave Michal Sabol. Napriek tomu, že Literárna Senica je pre Michala druhá súťaž v živote a zároveň druhé ocenenie a porotca Pavel Rankov ho označil za pokračovateľa Ladislava Novomeského, sláva mu do hlavy nestúpla. Toto ocenenie, tak ako i každé iné, treba vnímať hlavne spokojne. Veľkým prekvapením bolo víťazstvo v kategórii próza. Cenu Literárneho informačného centra si prišla do Senice prevziať len 11-ročná Mariana Ibrahimi Topolčian, ktorá je najmladšou členkou Literárneho klubu Taxi alebo Topolčiansky aktivisti slovných ideálov. Podľa porotkyne Iris Kopčajovej veľmi dobre zvládla žáner divadelnej hry. My sme mali úlohu na Zuške napísať nejaký scenár na tému Babinec. Tak ja som ho napísala a všetkým sa to páčilo. Hrali sme ju aj. Mladá spisovateľka má napriek svojmu veku jasnú predstavu o svojom živote. Chce vyštudovať scenaristiku a stať sa profesionálnou spisovateľkou. Potenciál v nej rozhodne je. Prvé písmena názvu Literárna Senica Ladislava Novomeského využila na slogan Lebo Senica literárne nespí. A má pravdu. Riaditeľka Záhorskej knižnice Katarína Soukupová na záver prislúbila, že budú robiť všetko preto, aby Literárna Senica Ladislava Novomeského našla nádejné talenty aj v roku 2018.